tréningu a potrať. Dobre, otoč. Skús zvýšiť ešte, daj tam ešte dve lyžičky. Jednu daj na noc určite, hej. A jednu daj počas tréningu. Dobre, otoč. Hej. Počas tréningu. Vlastne to si dáš do vody. Nohy ďalej od seba. Jednu si dáš počas A tréningu. trošku doprava sa natoč. Trošku. Hej, Menej. Trošilinku. Trošku, lebo si... Dobre. Adam má lepší predok ako zadok. Dobre. Bravo. Trošku na nás sa otoč. Tak. A ruku ľavú vystri. Adam, to ľavé plece viacej ťa aj dozadu. Ty ho musíš iba tak preklopiť. Preklopiť. To musíme nacvičiť. Dobre, otoč. Stačí. Dobre. Tak 20-30 cm dozadu sa postav. Ešte viac, ešte. Dobre. A daj dvojitý biceps. Dobre. Zadok zatím. Dobre. Triceps. Triceps cvič. No. Brucho vťahni. Dobre. To je ono. Ľavé plece natlač dopredu. Ľavé. Tak. Dobre. Teraz poď dopredu ešte o pol metra. Riadne do toho lípka sa polož, tak. Dobre. Široký. Dobre. Tak, musíš byť viacej v kolenách pokrčený pri tých zadných pózach. Trošku pokrčený v tých kolenách. Adam, Brucho. jednu vec robíš zle, nesmieš sa pozerať do zrkadla. Nepozeraj sa. Chyba, no. Lebo na pódiu nebude. Poď. A ja ti nedonesiem, ale... Brucho. No, to je dobre. Už to... Tak. Zatlač do nohy. A ju dvíhaj zároveň. Zatlač, odbíhaj. Tak to drž. Tak to iba drž. Dobre. A daj goriu. Tak. Pri tejto sa nohy dávajú rovno a pri tej druhej sa dá, keď ideš hlbšie. Teraz daj. Tak. Dobre. A daj tú druhú. Do hlbšieho predklonu. Viac sa... Dobre. Základný. A daj základný. Ten normálny. No, teraz je to lepšie.